Ahoj, tu je Veronika. Aj vás zaujíma, ako si urobiť domácu zubnú pastu? Rada sa s vami podelím o tento recept, ktorý používam už 5 rokov. Moje zuby, musím povedať, že sú bielšie než hocikedy predtým, pretože domáce zubné pasty sú naozaj bieliace, úžasne čistia a ešte sa mi na nich páči, že udržujú tie zuby čisté počas celého dňa. Pretože hlavnou zložkou z 5 hlavných zložiek je kokosový olej, ktorý je úžasný v tom, že keď si umiete zuby, nechávam vlastne takú tukovú ako keby vrstvičku na zuboch a to vlastne vás chráni počas toho, keď začnete potom niečo jesť, že sa vám to tak nebude lepiť. Avšak ale keď si dáte nejaké polotovary ako chrumky, čokolády, cukríky, tak jasné, že vám to až tak moc nepomôže, pretože to je, ten cukor je ako lepidlo. Takže keď budeme dbať aj svoju životosprávu, tak samozrejme naše zuby sa tiež odnesú. A o zuboch sa okrem iného aj hovorí v Biblii, že majú byť biele, ako stádo oviec, ktoré práve vyšli z kúpela, takže vidíme, že biele zuby majú byť takým ukazovateľom čistoty celkového zdravia. Takže starajme sa o svoje zuby a preto poďme si vyrobiť túto úžasnú zubnú pastu, ktorá, ešte chcem povedať, že má iba dve nevýhody. Jednou je teda, že nepení, respektíve to není nevýhoda, jednoducho to je iba taká zmena, pretože každý je zvyknutý, že klasická zubná pasta pení, avšak musíme si uvedomiť, že tie peniace látky nie sú prirodzené, takže musíme sa s tým zmieriť jednoducho, ale na to si zvyknete. A ďalšia vec je, že pri izbovej teplote, takej vyššej, pri 24 stupňov kokosový olej má tendenciu sa topiť, takže keď bude teplejšie, tak pravdepodobne vaša pasta už bude vyzerať skôr ako taký iba olej. To môžete vyriešiť, že ho dáte do chladničky a bude po probléme. A jedna taká vec, že keď človek cestuje a teda nevie čo, ako si teda brať svoju domácu zubnú pastu, čo ja mám dosť problém, keď cestujem na rôzne misie, tak si už zoberiem ako kupovanú pastu. Avšak by som chcela dať dôraz na to, že dajte si pozor na tie, čo sú fluorované, lebo naozaj ten fluor nám vôbec neprospieva. Tento, čo je chemický v zubných pastách, nehovorím o fluore ako o prvku, ktorý je veľce prospešný pre naše telo. Takže ideme si pripraviť túto zubnú pastu. Čo na to budeme potrebovať? Stačí nám 5 základných surovín. Jednou z nich, teda ako som spomínala, je kokosový olej, ktorý najlepšie teda určite extra virgin, panenský, zoberte si taký, ktorý vám chutí. Potom ďalšou dôležitou zložkou je soda bikarbona, tej sa dáva fakt málo, pretože niektorí ľudia majú so sodou bikarbonou práve že problém, pretože ona je trošku niekedy až agresívna na zuby, ak si dáte jej priveľa. Takže ak viete, že máte problém so sodou bikarbonou, túto zložku v pohode môžete vynechať. Ja dávam fakt, že malé množstvo. Potom je dobrá vec himalajská soľ, respektíve troška soli, ktorá veľce tiež dobre stabilizuje ústnu sklovinu a celkovo vnútorné pH prostredie. Potom, čo tu obsahuje, ďalšia vec je, toto je moja tinktúra z repíku a z kostihoja, ktorá tiež výborná na zuby proti rôznym paradentózám a takým nepríjemnostiam ako aj zápaly. A posledná vec sú esenciálne oleje, ktoré sú tam dobre pre chuť, pre vôňu, ale zároveň sú samozrejme tiež veľce prospešné na zuby. Takže ako teraz ideme ju urobiť? Postup je naozaj veľce jednoduchý. Stačí nám 100 g kokosového oleja, ktorý si dáme do nádobky. Takto. Potom to budeme všetko vlastne iba spolu miešať až do správnej konzistencie. Výhodou domácej pasty okrem iného, že vlastne vy môžete meniť chute, môžete meniť ingrediencie. Napríklad ďalšiu zložku, ktorú som dlho podávala vlastne do zubnej pasty domácej, bol vlastne brezový cukor, ktorý je tiež naozaj skvelý a ak máte radi sladké pasty, tak napríklad pre deti takúto pastu môžete urobiť a bude to tiež veľce prospešné. Takže tu máme približne 100 g. A teraz, už tú váhu nepotrebujem. A teraz čo vlastne? Teraz iba pridáme ostatné veci. Najprv dáme trošku sody bikarbóny. Ja dávam jednu čajovú lyžičku, takú menšiu. Moje zuby tiež som veľce so sodou bikarbónou až tak nekamaráte. Takže dávam iba také menšie množstvo. Dáme štipku soli. Tak dajte štipku, lebo nechcete mať slanú pastu. Raz som to trošku presolila, moc chutné to teda nebolo. Dobre, a teraz ešte pridáme trošku dve čajové lyžičky našej skvelej tinktúry, ktorá je úžasne liečivá. Ak nemáte tinktúru domácu, čo je najlepšie samozrejme, tak si môžete aj nejakú kúpiť, ale aj tento krok, túto zložku v podstate, keď vynecháte, nič sa nestane. V podstate nič sa nestane, keď všetko vynecháte, pretože tou najhlavnejšou a najdôležitejšou zložkou je kokosový olej. Takže úplne v pohode môžete mať iba to. Poriadne premiešate.
Ale určite si dajte záležať na kvalite kokosového oleja. Naozaj sa opláca ten extra virgin. No a teraz pod koniec, veľce jednoduchý krok, iba podľa svojej chuti a vône môžete dať oleje. Ja dám tak jednu kvapku, dve eukalyptu. Najviac dám šalvie, lebo tá je úžasná na zuby. To dám 3. Dobre, 4. A metu dám trošku. Jednu kvapku, tá je veľce silná. Dobre. Teraz premiešame. Je dobré sa cez trošku s tým miešaním pohrať, lebo budete mať takú o dosť lepšiu konzistenciu, takú nadýchanú. Tak. Môžete samozrejme robiť väčšie množstvo, menšie, podľa toho, ako často chcete meniť príchute alebo liečivé účinky. Zároveň úžasná je napríklad aj prasličková tinktúra na zuby. A celkovo, ak viete, tak cez zuby sa, respektíve cez ústnu dutinu, cez sliny, sa veľce veľa látok vystrieba. Napríklad taký med sa preto odporúča častokrát kloktať, pretože sa strebu tie látky o dosť viacej, keď si to teda necháte cez tie rôzne slinné žľazy rozpustiť. Takže tak. Takže keď si toto dáte nejakú vec, a nebojte sa z tohto, nebudete určite opity, pretože je tam fakt malé množstvo. Takže tuto máme našu domácu zubnú pastu, ktorá naozaj bola pripravená, ako vidíte, doslova expresne a bude stať za to. Ako sa užíva, zoberete si nejakú paličku, ak ste viacerí, teda ju čo chcete užívať, a dáte si na svoju zubnú kefku a umyjete si zuby, alebo ak ste samoužívateľ, tak môžete rovno tam dať tú kefku a rovno si umývať. Podľa vás. Dajte si len pozor, zbytočne tam určite nejakú vodu nedávajte cez zubnú kefku alebo nejako, pretože by sa vám to možno niekedy pokazilo. Takže mne táto pasta vydrží asi aj 2-3 mesiace, no dlho jednoducho. Takže dlho. Takže urobte si túto zubnú pastu, naozaj je ľahká výroba a uvidíte, že vám to za to bude stáť. Buďte požehnaní, Ježiš vás miluje a nezabúdajte, ak sa vám video páčilo, dajte like, môžete aj zdieľať, komentujte, ak máte aj vy nejaké ingrediencie, ktoré vy pridávate do svojej domácej zubnej pasty. Prihláste sa na odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj!